Ahojte. V minulom videu vyspovedala Veronika mňa a dnes vyspovedám Veroniku ja. Dnešná téma je téma smrti. Tak sa ťa, Veronika, opýtam, ako ty vnímaš tému smrti? Ďakujem, Naty, je to moja obľúbená téma a nechcem byť veľmi morbidná v tomto, ale naozaj je to téma, ktorá mi veľmi veľa v živote dala, keď som sa s ňou začala zaoberať. A pre mňa smrť sama o sebe predstavuje iba takú bránu do iného života. Pre mňa smrťou život nekončí. To vedomie sa prenáša ďalej, akurát je v iných okolnostiach, na ktoré si budem musieť chvíľku zvykať. a je to iba dočasný stav. Je to síce možno z pozemského pohľadu dlho, môže to byť kľudne aj niekoľko rokov, ale ja tam osobne vnímam, že sa zase vrátim naspäť na zem, aby som mohla zase načerpať nejaké skúsenosti, s ktorými potom ďalej budem pokračovať do toho iného života po smrti. Veronika, ty si myslíš, že je prirodzené mať strach zo smrti? A dá sa to aj nejako spracovať? Podľa mňa to je úplne prirodzené sa toho báť. Je to náš prirodzený inštinkt. Každý ho máme, inštinkt seba záchovy. A ten je veľmi rýchly. Čiže toto je niečo, čo je zdravé. Majú to aj zvieratá. Takisto to máme my ľudia, je to úplne v pohode, prirodzená časť. Lenže my ako ľudia rozmýšľame a teda naše myšlienky môžu krmiť tento strach a zároveň si uvedomujeme, že raz zomrieme, čo zvieratá nemajú v sebe. Oni si neuvedomujú, že raz zomrú. Teda žijú stále v prítomnosti. A my teda máme tú schopnosť ísť do minulosti, rozmýšľať o budúcnosti a každý jeden z nás vie, že raz príde ten deň, kedy odtiaľ to budeme musieť odísť. A veľa ľudí sa bojí, že to môže byť už teraz. A ten strach môže cez tie myšlienky narastať a naozaj nás to vie potom veľmi silne paralyzovať. Čiže je veľmi dôležité pracovať s vlastnými myšlienkami a takisto sa pozrieť na ten strach sám o sebe. Čo je za ním? Prečo sa vlastne bojím? Možno, že ten strach ma vedie k tomu, že ja vlastne nežijem život, aký chcem žiť. Čiže sám o sebe je v podstate dobrý, ale keď sa budeme zameriavať iba na neho a budeme sa stále len blokovať, tak nám to nejak nepomôže, čiže určite je dôležité sa naň pozrieť a pracovať s ním potom ďalej. Myslím, že každý sme sa stretli s tým pocitom, že bojím sa, že zomriem, bojím sa vlastného strachu zo smrti. Prečo si myslíš, že je to dôležité sa tomu venovať? Pre mňa smrť a život sú spojené nádoby. Ja to nejako nerozdeľujem, čiže pre mňa je veľmi dôležité sa zaoberať témou smrti, alebo skôr toho, že uvedomiť si, že všetko má nejakú trvanlivosť, keď to mám tak nazvať. A náš život je toho súčasťou v rámci pozemskej reality. A teda mne osobne to veľmi pomáha sa zameriavať na to podstatné v živote a prioritizovať si veci. Veľakrát sa zamotáme, viem, že aj v minulosti som sa veľakrát zamotala možno v nejakých okolnostiach, v ktorých som ani nechcela byť, cítila som, že tam nechcem byť, že není to dobre, že tam som, ale napriek nejakému presvedčeniu, ktoré som mala, tak som tam ostávala. A teraz viem, že ak by som mala viac ukotvené v sebe vedomie toho, že
raz zomriem a môže to prísť aj dnes, môže to prísť zajtra, hej, ono to nemusí byť, každý si idealizujeme, že to bude v 70-ke, 80-ke a že zaspíme a odídeme, ale väčšinou teda je to veľký ideál a nedieje sa to. Veľa ľudí umrie buď skôr, alebo možno aj počas niečoho, čo nie je úplne ideálne, je tam veľa utrpenia. A myslím, že aj to súvisí s tým strachom, že veľakrát strach zo smrti samotnej nie je, ale je tam skôr strach z utrpenia. Takže to je takisto veľká téma, ako sa vysporiadavať s vlastným utrpením, s utrpením vo svete, ale to by sme prešli už asi do inej témy, takže rada by som ostala pri téme smrti, keďže sme si ju dneska zvolili. Uh-huh. Vidím, Veronika, že dosť vieš veľa o tej téme, že s tou témou si v živote sa veľakrát stretla, tak to je moja ďalšia otázka. Aké bolo tvoje učenie a kedy si sa stretla s nejakým tým pocitom, či strach zo smrti, či čeleniu z nejakej smrti v tvojej blízkosti, alebo niečo podobné? My ako ľudia čelíme smrti takmer neustále. Hej. My si smrť predstavujeme ako koniec nášho života, ale smrť má veľa podôb. Môže to byť smrť nejakého vzťahu, my sa rozídeme s niekým, alebo niekto sa s nami rozíde. To je takisto, má to podobnú príchuť ako smrť. Že niečo končí a možno sa niečo nové začína, ale je tam ten stav toho prechodu od niečoho, na čo sme boli zvyknutí, do niečoho, čo je nové a nevieme, čo nás tam úplne čaká všetko. Takže s takouto smrťou každá žena raz do mesiaca, alebo takmer každá sa s tou smrťou veľmi dobre stretne v rámci svojho cyklu. A zároveň, keď sa zamyslím nad smrťou takou, ako si väčšina ľudí predstavuje, že koniec života, tak najsilnejší zážitok bol, keď mi umrela mamka pred 4 rokmi a ja som ju sprevádzala tie posledné dni a bola som v podstate asi takou najväčšou jej oporou, čo sa týka aj starania o svoje fyzické telo, ale zároveň aj nejaká psychická podpora. A v tom celom som potrebovala ošetrovať aj seba, aby som sa tam nezrútila. Takže to bolo pre mňa veľmi, veľmi náročné, obrovská výzva životná. Naozaj, že dovtedy som nič také nezažila. Ako, mala som rôzne krízy, ale toto bola naozaj obrovská kríza. Ale zároveň priniesla mi veľmi veľa. Viem, že vo mne ukotvila presne aj to vedomie toho, že zameriavať sa na to podstatné, čo chcem tvoriť v tomto živote, prečo som tu prišla. Takisto viem, že mamka veľmi ľutovala niektoré veci, hej, že nemohla už potom, nemala dostatok fyzických síl, aby mohla robiť to, čo celý život o tom snila, ale vždy boli nejaké dôvody, prečo nie, až ju to doviedlo vlastne ku chorobe a tá choroba jej potom pomáhala sa postupne dostávať k tomu podstatnému, lenže už to bolo dosť neskoro, takže samozrejme nie len, že jej pomáhala, zároveň aj veľa jej brala, hlavne životných síl a fyzických a teda mne osobne to pomohlo takisto si zvedomovať vlastné zdravie a hlavne tému vďačnosti, že naozaj vôbec to neberiem ako samozrejmosť, že som zdravá a viem, že sa to môže hocikedy zmeniť a preto je veľmi dôležité naozaj vnímať sám seba a nie len po tej mentálnej stránke, ale aj po tej fyzickej, zdravotnej, všímať si, čo mi berie energiu, čo mi energiu dáva a to sú vlastne, to už idem do detailov, čo sa týka tých priorít v živote. Keď hovoríš o mamke, tak mne zomrela tiež, keď som mala 10 rokov a premýšľam nad tým, čo hovorí, že ako inak vnímajú smrť detí a inak
inak dospelí. A tu ma napadá otázka, lebo je október, je čas, keď všetci chodia na hroby. Či chceš niečo k tomu povedať, lebo máme takú podobnú tému obidve, čo sa týka tej smrti. Tak odkedy mamka odišla, tak ja ju vnímam takmer každý deň. Nejakým spôsobom sa s ňou snažím držať kontakt. Ten kontakt už nie je taký, aký bol, keď tu bola vo fyzickom tele. A chvíľu mi trvalo, kým som si na to zvykla, že ja sa jej chcem. Mali sme napríklad pekné rozhovory vždycky a vedela som sa jej vyspovedať vo veľa veciach alebo sa jej pýtať na nejaké rady a tak a vlastne už mi to nechodilo v takej forme, na ako som bola zvyknutá a tak som jasne, že cítila smútok, frustráciu a nevedela som, že ako sa s tým vysporiadať, ale postupne som si našla spôsob, že teraz už to vnímam, že je to veľmi také jemnúčke, tá komunikácia s tým človekom, ktorý už tu nemá to fyzické telo. My pokiaľ nie sme naladení ako rádíko, príjimač, tak my nevieme vnímať a napriek tomu, že ten človek sa, dajme tomu, snaží s nami nejakým spôsobom komunikovať, tak my sme úplne že zavretí voči tomu. Tak s týmto som dosť veľa pracovala. Takže pre mňa október nie je niečím špeciálny, lebo ja tu vlastne sa snažím žiť celý rok, ale viem, že veľa ľudí to tak má, že hlavne teda koncom októbra, začiatkom novembra, hej, sú dušičky, tak Halloween a podobné. Mexičania majú tiež Deň mŕtvych a rôzne kultúry to nejakým spôsobom buď oslavujú, alebo si spomínajú. A je to, na jednej strane si myslím, že je to veľmi dôležité naozaj vnímať tých mŕtvych, nebrať ich, že už tu nie sú, lebo oni tu reálne stále sú, dokonca dokážu vnímať veľa toho diania, ktoré my tu si zažívame, len je to, inak to prežívajú ako my. Ale vlastne takéto materialistické, že kupovať rôzne vence na hroby a čistenie hrobov, ale aby ľudia videli, že náš hrob vyzerá ako nejaký, ja neviem, pomník Tutanchamona. S tým sa ja veľmi neviem stotožniť. Viem, že veľa ľudí, je to veľmi taká citlivá téma, hlavne na Slovensku a celkovo v krajinách, ktoré majú veľmi silný takýto zvyk. Ja si myslím, že to skôr pomáha, alebo je otázka, že či to vôbec pomáha tým ľuďom, ktorí sú pozostali, ale určite to tí ľudia, ktorí sú na druhej strane, veľmi nevnímajú, že aký veniec komu kúpime, ale skôr im pomôže to, že láskyplne si na nich spomenieme. Spomenieme si na niečo, za čo sme vďační, že ten človek tu bol a že niečo sme spolu prežili alebo niečo mi odovzdal. To sú pre mňa hodnoty, ktoré by mali byť najviac prítomné, keď máme túto tému, že mŕtvi a teda ako sa s nimi spájať, čo im pomáha, čo im nepomáha. Takže asi toľko by som tomu chcela povedať. Ten duchovný svet je celkovo podľa mňa stále otázka duchovného sveta a smrti stále také tabu. Ale keď si spomínala, ešte tam ma napadlo, že častokrát, keď končí niekomu nejaký vzťah, tak tiež je to vlastne ako keby časť mňa, seba, ktorá zomiera, hej. Nie ten vzťah končí, ale tá moja časť končí tým, že sa môj vzťah končí. To je tiež taká nejaká smrť, s ktorou sa každý jeden stretneme v živote. Tak isto aj ženy si spomínala. A ešte ma tam napadá otázka, ako keby za tebou príde klient, hej, ktorý rieši túto tému, ako vieš ty mu pomôcť napríklad s týmto? Veľmi záleží, že čo v rámci tej témy rieši. Je tam viacero možností. Môže riešiť to, že mu chýba to spojenie, dajme tomu, že mu niekto odišiel a už to spojenie nevie vytvoriť.
a teda potrebuje nájsť spôsob, ako sa s ním spojiť alebo ako s ním ďalej komunikovať. Samozrejme, psychofonetika má kopec nástrojov, ako s tým pracovať, takže ja sa veľmi z toho teším. Ešte nie všetky som mala možnosť použiť v praxi, ale vnímam tú logiku, ktorá tam je a zároveň aj tú krásu toho liečenia, ktoré to prináša. A pokiaľ je tam ten strach zo smrti, že dajme tomu nejedná sa o niekoho, kto zomrel, ale že ja sa bojím, že ja zomriem, alebo že zomrie niekto môj blízky, ale ešte stále vlastne tu je, tak to je hlavne téma toho strachu. Takže tam sa zameriame na ten strach samotný, čo ho krmí, prečo, aké myšlienky sú s tým spojené a čo je za tým strachom a potom samozrejme sa pozrieť na ten strach sám o sebe a nájsť tam nejakú tú odvahu. A čo ešte môže riešiť? No samozrejme smútok. Hej? A to do istej miery je to prirodzená reakcia na niekoho, kto nám odíde. Je to zdravé smútiť. A zároveň, pokiaľ to je už dlhodobo a že tomu človeku to naozaj prekáža, že ho to oberá o sily a nemôže žiť ten život, ktorý tu má, kvôli tomu, že neustále tam je ten smútok prítomný, tak je veľmi dôležité sa na to pozrieť, prečo je tam ten smútok, čo je za ním, za čím vlastne smútime. Smútime kvôli sebe, lebo my sme o niečo prišli, alebo smútime kvôli tomu človeku. Ak je to kvôli sebe, tak je dôležité nájsť to, že čo konkrétne nám ten človek dával do života a hľadať ten spôsob možno, že ako si to teda nahradiť. OK, už on tu nie je, on mi to nevie dávať, ale možno si to viem dať dokonca ja sám. Alebo keď nie ja sám, tak hľadám niekoho iného, kto by mi to vedel dávať. Ale tak v psychofonetike samozrejme je základná myšlienka to, že všetko máme v sebe. Takže vieme to nájsť v sebe, ale nie každý je dostatočne silný na to, aby to dokázal nájsť, tak preto vravím aj o tých iných možnostiach, že možno niekto zvonku. Určite. A tým, že som zažila tiež nejaké psychofonetické sedenia a viem, že tam presne sa dá buď pozrieť tomu strachu do očí, alebo vyprevadiť mŕtvého rodiča aj napriek tomu, že už zomrel, on stále ako keby ostalo v nás, že sme to tam neurobili, keď sme boli mladší, starší, lebo bol tam strach a nejaké to silné prepojenie, čiže je tam možnosť, áno, všelijaká, alebo sa práve spojiť s tým mŕtvým v tom duchovnom svete, veď ľudia často povedia, že snívalo sa mi s mŕtvým, ale neuvedomia si, že aj to je tam aj spojenie s tým duchovným svetom. Ja ti ďakujem, Veronika, za dnešné odpovede. Je to hlboké a hlboká téma je to. Máš pripravené nejaké cvičenie na dnes? Ešte som chcela dodať, že áno, aj tie sny, ako si spomenula, tak presne mne sa s mamkou veľmi veľa snívalo. Teraz už trošku menej, ale stále sa mi s ňou občas prisnie a je to naozaj veľmi liečivé, keď sa môže človek spojiť nielen počas denného vedomia nejakými úkonmi, ale takisto takto počas sna je to ešte silnejší zážitok, by som povedala. A čo sa týka toho cvičenia, tak je to možno hlavne pre tých, ktorí máte nejaký chaos v živote, že neviete vlastne, aký zmysel má váš život, dajme tomu, alebo sa točíte v niečom, v čom už nechcete fungovať, ale neviete z toho vystúpiť, lebo stále nejaké zvonku veci, nejaké dôvody si nájdete, ale zároveň celá vaša bytosť kričí, že ja už toto proste nedávam. Tak mám taký návrh, že predstavte si, že ste na vlastnom pohrebe. Že už tam prišli všetci tí ľudia, ktorých ste tu nechali a vaše telo tam je, vy sa na ňo pozeráte zhora a cítite, že niečo sa končí. Obrovská kapitola sa končí a ešte neviete, že čo presne bude pokračovať. Čo tam ďalšie príde.
a možno cítite taký zmätok, chaos z toho. Ale určite, ak prejdete cez tieto pocity, tak tam nájdete aj niečo, čo napríklad ľutujete. Že ja už nemám možnosť toto urobiť. Že tak strašne som to chcela a už sa mi teraz nedá, lebo už nemám to telo. A to je veľmi dôležité si možno aj napísať, alebo prípadne naozaj to tak precítiť, že si to budete pamätať. Čo je to, čo ľutujete, že ste nestihli urobiť v tomto živote? A čo vám bude chýbať? Možno ste sa niečomu venovali, s niekým ste boli. Čo je skutočne to, čo vám bude veľmi chýbať, keď už tu nebudete? Keď už tu vlastne nie ste. Toto cvičenie je veľmi nápomocné, keď si človek chce usporiadať priority v živote. Mne to veľmi pomáha. A naozaj potrebujete si nájsť naň čas. Nie je to niečo, čo sa dá robiť po privarení alebo tak. Je naozaj dôležité, aby ste tam mali pokoj, aby ste to mohli precítiť do hĺbky. Naozaj nechajte prísť všetky pocity, ktoré s tým máte spojené, ale zároveň mať tam ten zámer, že nejdete sa zosypať, ale idete hľadať to, čo je naozaj pre vás dôležité. A to vám potom pomôže v ďalších krokoch v rozhodovaní, čo chcete a nechcete ďalej robiť. Tak ja vám pekne ďakujem za aj tebe, Naty, za dnešný rozhovor a za vašu pozornosť a počúvanie a vidíme sa zase na budúce. Ahojte.